Takže šváby nás v noci nezjedli, prežili sme to. A dneska sme vlastne išli pozrieť mesto Frigiliana, lebo sa hovorí, že je najkrajšie mesto v Andalúzii celej. Uvítanie si mala pekné so psíkom. Hneď si našla kamoša. Psík si našiel mňa. Inak je to vidieť, že to je najvyhypovanejšie mesto v Andalúzii, lebo je tu strašne veľa ľudí. Takže Frigiliana je známa tým, že sa tu vyrába melasa cukrovej trstiny, ktorá sa nikde v Európe nevyrába. A objednali sme si preto niečo, kde to vlastne je použité, tak dali sme si gachas de la abuela con miel de caña, čo je vlastne rýžový puding s poliatý tou melasou, takže aspoň tak, uvidíme takú pravú chuť. Podľa mňa to bude ako, však je to miel de caña, akože med z tej cukrovej trstiny, tak bude nejaké, podľa mňa to bude ako med. Ty si múdrejšia, keď si to vieš preložiť, čo? Iba troška. A inak reštika s krásnym výhľadom. Áno, úplne. Akože vyzerá to veľmi dobre. Už mi sliny tečú, ešte len to vidím. Také niečo, ako si robíme doma na raňajky. Ideme to okoštovať? Jasné. Chutí to ako agavový sirup. Áno? Takže niečo také známe, taká chuť, že? Áno. Proste to spraví iba takú chuť tomu, že to vlastne osladí tú kašu, takže niečo ako agavový sirup. Takže také dochucovadlo, no. Dali sme si aj cappuccino. Síce ja kávu vôbec nepijem, ale dneska som to hecol. A chutnáme ho. Je celkom horké ináč. Cappuccino. Cappuccino? Neviem to ja zhodnotiť, keďže kávu nepijem, tak neviem. Myslím si, že je tam dosť silná dávka kávy, pre mňa, čo tak cítim. U nás sa robí také slabšie. A chcel som vlastne povedať, že ešte ceny. Ceny sú tu celkom v pohode, lebo ten puding stal 5 €. Také slovenské si myslím, že žiadna zmena oproti Slovensku. Máme to. Je to tam, snad sa vám to bude ľúbiť, lebo som veľa riskoval. Nad hladinou vody, nad diaľnicou, odklikal som povolenia, nepovolenia, ale ináč pohoda, no. Zábery budú super, budú musieť byť. Inak zábery, ktoré ste videli, sú z hrádze, ktorá sa nachádza na rieke Guadalfelo. A je veľmi dôležitá táto rieka, kvôli tomu, lebo zásobuje vlastne vodou celú Andalúziu. Toto ste už videli, týpek tu na semafore na dvojpruhovke predáva veci. Voňavky do auta, také autentické. Nechceme. Čo hovoríš? Konečne sme tu. Sme v Granade, na takom výhľade. Tu sme chceli zaparkovať niekde, ale to je masaker. Do tej Granady, do centra nás to GPS kodávalo autom a tam sa vôbec nedá dostať, lebo všade je tam iba pre miestnych, tam sú také úzke uličky a keď sme tam zabočili, bolo tam aj upozornenie, tak nám dojde pokuta. Presne toto sa nám stalo inak na Malorke. Išli sme do takej úzkej uličky iba pre miestnych, nevšimli sme si tú cedulu, čo je úplne veľká oranžová, žltá cedula a došla na domov vyše 100 € pokuta. Takže tu sme to už nechceli riskovať a našli sme nakoniec také parkovisko, je také odľahlejšie, ale dá sa v pohode dostať do toho mesta. A slovo Granada vlastne pochádza zo španielského granátové jablko pravdepodobné. Je to tak? Ty by si to mala vedieť. Nevieš, ale malo by to tak byť. A vlastne Granada je také historické mesto, je dosť zachovalé. A je tu veľa katedrál, voľaký palác by tu mal byť. A áno, ozaj, granátové jablko. Vidíš, si dobrá. Takže sa to vyskytuje, si sa už stihla čorknúť. No nič. Sice to nepobeháme všetko, lebo je to fakt, že obrovské mesto, ale ideme niečo pozrieť a uvidíte to s nami.
Sme na námestičku pri kostole San Miguel a za nami je také fakt, že srdce Granady. Je to Alhambra. Názov dostala v podstate zo slova Alhambra, čo znamená červená, alebo teda podľa toho, že vlastne od slnka mení farbu a pripomína to potom dosť červenú. Takže ako môžem vidieť, je to tak. Aktuálne je to také tehlové, by som povedal, také oranžové. Ako na každej dovolenke, tak aj v Granade máte vlastne uličky so stánkami. A to by sme neboli my, keď sme to nenavštívili, lebo tak si sa musí pozrieť stánočky, bez toho by to nebolo ono. Tu sa to v podstate nachádza na ulici La Alcanteria a pôvodne to bol vlastne trh s hodvábom, ale teraz sú tu už rôzne suveníry, kde sú tu rôzne koreniny, keramika, takže toto je už ďaleko od toho, čo bývalo, ale pôvodne to bol teda trh s hodvábom. Bibliotéka, tvoje obľúbené slovo, Zlato. To stále počúvam na Duolingu. Bibliotéka tiene muchos libros. Takže nachádzame sa v katedrále Le Granada. Tak som to povedal. La Catedral de Granada. Le Catedral de Granada. Áno. A ledva sme sa sem dostali, lebo nám to skoro zavreli pred nosom. Na poslednú chvíľu sme si stihli kúpiť tikety, ale sme tu. A je to tu fakt obrovské. Majestátne. To je vlastne najväčšia katedrála, čo je asi v Granade, si myslím. Áno. Bola postavená ako symbol víťazstva kresťanstva nad islamom a v podstate bola postavená priamo preto na mieste, kde stála vtedy mešita. Tak to je. Tak toto funguje? Áno. Že hodíš mincu a zapališ sviečku? Za 20 centov zapališ sviečku. Čo si povieme? Elektronická doba už aj tu? Akože táto katedrála je fakt obrovská. Asi najväčšia, v akej som kedy bol. Možno väčšia bola ešte v La Palma na Malorke, ale tu nám tiež tesne pred nosom zabrali, tam sme už nestihli ísť, takže neviem to porovnať. Ale toto je fakt, že obrovské. Tu by som dokázal lietať normálne s dronom. Vyskúšame, že? Ale iba raz. Iba raz, no. Nádherný západ slnka. Jak za Austrálii. Ďalší deň, včera sme prešli asi 20 000 krokov, takže sme boli dosť nachodení, ale dneska sme išli do Malagy a konkrétne Castillo de Gibraltaro. Castillo de Gibraltaro? Po španielsky, tak áno. A vlastne tento hrad slúžil na obranu Alcazaby a prístavu vlastne a mesta celého. A keď si kúpite lístok sem do tohoto kastila, tak vlastne platí aj ešte do ďalšej pevnosti, ktorá sa nachádza nižšie. Tam ideme odtiaľto a tam by to malo byť tiež nádherné. Síce možno nebudú odtiaľ také výhľady ako odtiaľto, ale malo by to tam byť pekné.
Castilla sme išli rovno do tej Alcazaby, to je tá druhá pevnosť. A vchod z mesta je cez takýto zaujímavý tunel, dosť dlhý. Je to jaká halus. Na konci tunela výťah. Takže do tej pevnosti sa ide asi výťahom. Se cierran las puertas. Doors closing. Se abren las puertas. Vedela by som si predstaviť žiť. Pozri, holubok by tu žil so mnou. Dovolím si tvrdiť, že palác Alcazaba je omnoho krajšie zachovaný aj udržiavaný. Tu je to úplne fakt, že ako keby to postavili včera. Si sa už stihla podotknúť, že tu by si vedela predstaviť bývať, a síce som tu nevidel žiadne postele, takže neviem, kde by tu spávala. V tej záhradke. Odtiaľ to je inak omnoho krajší výhľad na ten prístav, lebo je to tak zbližšie, aby som povedal. My sme sa vlastne z toho Castilla, čo je za nami hore, išli cez mesto autom a teraz som zistil, že vlastne odtiaľ sa dá ísť sem po chodníčku, že je tu vlastne taký strmý chodník, ale dá sa ísť aj peši. Takže sme nemuseli absolvovať cestu odtiaľ cez mesto v kolónach až vlastne sem, čo sme mali aj problém s parkovaním, nemuseli sme ísť autom. Daj si, aby sme vedeli, z čoho si potom mal žalúdočné problémy. Furt chutí hnusno, ty vole. Zlato, napustil som ti Vaňu. Tuto sa mi to fakt páči, lebo sú tu samé fontánky, tuto na zem teče akvadukt, si sa mala napustenú Vaňu. Máme sa zakúpať. Celý čas to tieklo vlastne s nami po chodníku tá voda a tuto sa to vlieva do fontány. Je to akože fakt pekné. Je to tu také osviežujúce, by som povedal. Taká príjemná atmosféra. Na tebou oné rúžové kvietinky. Je to ako palác 1001 noci však. Princezná si tu chýba. Naozaj. Princezná Sisa už je tu ale. Áno. Wow. Beautiful. Aquí, pan cristal. Thank you. Už sa to tu pomaly nosí. Dali sme si sangriu, to je môj obľúbený nápoj. Pozostáva z červeného vína a dáva sa tam ovocie, sóda a nejaké sirupy ešte. A vlastne jeho pôvod je zo stredoveku, kde vlastne mixovali červené víno, ktoré nebolo moc dobré, tak ho zmixovali s ovocím a akože s takými džúsmi a tak, aby to chutilo fajn. Ale miestni si to tu tak udomácnili, že im to dosť chutí. A mne tiež. A ako prvé jedlo si sa zvolila osmažené kalamáre. Ja túto potvorku moc nemusím, lebo všetci vieme, ako to dosť tak nepríjemne vyzerá, ale inak to chutí fajn. Len keď som si potom pozrel, že ako vlastne vyzerá kalamár, tak už ma prešla chuť. Ale dobré to je. Tie kalamáre, ako pre jedlo, boli výborné, fakt že výborné. Takže druhé jedlo máme hovädzie guličky, sú to ako fašírky, ale je to na taký X spôsob, takže som zvedavý, ako to bude chutiť. Zatiaľ mi španielská kuchyňa celkovo chutí. Som veľmi spokojný so španielskou kuchynou. Pozrieme sa, čo je vnútri. Takže je to tak, ako som hovoril, je to hovädzie mleté s paprikou. Vlastne hovädzie je podávané s takým chlebíkom, ten som nemal, zobral som si ho až teraz. Už nám stihlo medzi tým prísť aj tretie jedlo, ale to vôbec nevieme, čo sme si dali. Malo by to byť niečo s rybou. Tieto jedlá sú vlastne všetko tapas a znamená to, že sú to také malé jedlá, niečo ako také jedlá k nápojom, že napríklad k pivu alebo tak. A môžete si dať toho vlastne viacej a môžete pokoštovať. Nie sú to jedlá, aby ste sa najedli, ale sú to také malé pokrmy. Ale keď si ich dáte viacej, tak jasné, že sa najete. Takže toto na tej rybej podložke je niečo ako trhaný tuňák a je to v nejakej syrovej rolke zabalené. Je to výborné. Tradičné tapas. A k tomu sangria. Vedľa mňa sedí Pablo Picasso, lebo on sa práve tuto v Malage narodil. Toto je vlastne jeho rodný dom a nedaleko je aj múzeum, kde sú vystavené všetky jeho obrazy.
teda nie všetky, ale väčšina jeho obrazov, ale to už my nejdeme dneska navštíviť. Ale keď chceš vidieť zvyšok Andalúzie, tak nezabudni dať like, odber a vidíme sa v nasledujúcom videu.